Takže zdravím všetkých závislákov a závisláčky, vítam vás Nestor pri takom úvodnom videu na tomto channeli. Bude to tak trošku hejtovacie video na pána Melónika, no pána, skôr on by mal vykať, ne? A ide o to, že si dáva pauzu. Ja mu to neberem, nech si dá pauzu. Nevie, čo má točiť, dobre, nemá na to čas, dobre. Ale my sme sa o tomto rozprávali a povedal, že urobíme spoločné video, takú informačku, kde vysvetlí prečo, ako, jak ste videli, ale že tam budem aj ja a uverejní môj kanál. Čo urobil? Vykašľal sa na mňa. Zase. Natočili sme jedno video, za tým sme natočili video BGčko z For Story, ako sme vám tam slúbili, a to video nevydal. A vyhovoril sa na to, že má slabý upload. Hlavne, že si vydáva videá, jak sa mu zachce, ale na toto má slabý upload. Ako nechcem byť zlý, ale takú chujovú výhovorku si zobral, že podľa mňa z boku. Takže dostal ešte k tomu odo mňa Equip, no, dostal brnko plus 18 na forku odo mňa. Nepovedal o tom nič, úplne sa na to vykašľal, však prečo by mal o tom hovoriť. Reku fajn, povedal som si však, ako natáčam s ním, dovolil mi si natáčať, tak aspoň nech z toho niečo má, ale proste toto, že mi zrazu povie, že on nechce natáčať, no nechce, nemá na to čas. Aj keď nechápem, že taký 14-ročný chalan nemá čas na to natáčať, že má veľa povinností. Ja budúci rok maturujem a mám veľa času natáčať, vôbec s tým nemám žiadne problémy, ale on na to čas nemá. Takže je to podľa mňa čisto o tom, že už nemá žiadne nápady, ale tak je jeho vec, budíš, nebudem sa mu už do toho nejak montovať. Melónika by sme mali asi za sebou. Tak teraz, čo sa bude diať na tomto channeli? Na tomto channeli budem vydávať videá pravidelne. Také 3 videá do týždňa by som rád videl. Budú to videá asi zväčša z For Story, lebo to ma teraz tak najviac baví. Napríklad teraz mám zase Markute otvorený shop a snažím sa predať PvP veci na Maga. A asi budem robiť vára, asi z neho budem aj natáčať. Uvidím, jak to dovtedy bude. A potom ďalej by som chcel asi natáčať LOLko s kamarátmi a Vodko, neviem ešte či budem natáčať, lebo máme plány s kamarátmi aj tak súťažovo hrať trošku to Vodko, len to ja na to musím dorobiť tiere, ale do toho sa musím dokopať, to by ma tak nemohlo badiť v For Story, aby som to išiel hrať. Takže tak, DOčko chcem natáčať, ale úplne od znova a bude to asi Mexiko 1, takže tam asi budem hovoriť pre takých začiatočníkov, že čo by mali robiť, ako by sa mali správať. Tam je to aj také ľahšie, lebo to nie je až taký hraný server, bude sa im ľahšie dražiť, keďže je to americký server, vlastne časové pásma, tak proste budú mať naopak dražbu a ako keby oni keď budú dražiť cez deň, tak u nich to bude vlastne noc. A potom by som ešte chcel natáčať možno WoWko, ale nie oficiálny server, bude to asi Defender, to tiež s kamarátmi, ale to sa ešte uvidí. To závisí od vašich lajkov, odberov a komentov, takže tak no. Tak prosím vás, nehejtujte ma teraz za to, že som trošku ja hejtoval Melónika, ale mal som na to dôvod. Neveril som, že z neho sa toto vykluje, ale tak život je život, prináša nové veci. Takže prosím vás, berte to tak, že nie som na neho zlý, nikdy som na neho nebol zlý, dával som mu veci, proste chcel som, aby so mnou točil, no vykašľal sa na mňa. Takže toto by bolo v tomto videu asi všetko, lajkujte, odoberajte, komentujte a vidíme sa u ďalšieho videa, takže zatiaľ čus.